Takže pánové, máme tu na bager hore takúto rampu, ktorá sa tam pribodne 4-krát zrobím nejaký ten svar. Sú nejaké tie prelátka, prerušovače. Všetko ešte pôjde komplet do folií. Celé, začal som tu všetko len tak poprichytával. No a bomba, konečne budem mať na bagri poriadne svetla, lebo tu, čo už tí ľudia robia, ako mi behajú okolo bagra, tak to bolo niečo už šialené. No a bezpečnosť je prvorada, viete to sami, bagristi, že na bezpečnosť musíme dbať, hlavne my. No a ukážem vám za chvíľu, ako to bliká ide. No a ešte musím dokúpiť nejaké veci k tomu. No a takto potom to budem dávať hore na bager. Takže tak, no a na bagriku potom vám tu ukážem ešte taktiež, ako to funguje. Musí to byť paráda večer. Takže tak, ľudkovia, takto to bude chodiť. Bude to blikať na každú stranu, ako to vidíte. Povedal som si modrý majačik, keďže žlté som mal a nejaké to nebolo, to vie čo. A preto taký modrý majak. Aj keď by nemal byť, ale na stavenisku na pasovom malom bagri v pohode. Takže bude to z každej strany. No a budem ma vidieť, takže tu už nemôže povedať nikto nič.